Takže dámy a páni, začíname slávnostným príhovorom a ja poprosím pani primátorku Lenku Balkovičovú, aby prišla k nám. Moje meno je Mária Hronská. Dobrý deň. Ak ma niekto nepozná, tak som riaditeľka železničnej polikliniky Proker vo Zvolene a riaditeľka špeciálnej nemocnice Mama Centrum Svätej Agáty v Banskej Bystrici, ktorá je zameraná na liečbu ochorenia prsníkov. Takže vás všetkých veľmi pekne vítam a veľmi ďakujem, že ste dneska ráno teda merali cestu sem a verím, že nám ide krásny čas a Adam si aj za to zapieskajme. Minulý rok bol k tomuto dňu, 15. októbru, čo je Medzinárodný deň za zdravé prsia, prvý ročník takéhoto pochodu na Pustý hrad, ktorý sme organizovali my spolu ako Mama Centrum Svätej Agáty, Proker Zvolen, spolu s organizáciou Zuzky Liščákovej Nordic Walking, jež z námestia na Pustý hrad. A je to akcia, tento rok už druhýkrát preto, aby ste možno mali taký aj zmysel, aj dobrý pocit z toho, že prečo to robíme, je, aby sme robili osvetu tomuto ochoreniu, ani nie, samozrejme, aby to ochorenie bolo, ale aby sme sa ho vyvarovali. Žiaľ, na Slovensku sú štatistiky také, že iba 30% žien sa venuje prevencii proti tomuto ochoreniu. Tá prevencia spočíva v tom, že si žena robí samovyšetrenie prsníka, že navštevuje primárneho lekára, gynekológa na pravidelné prehliadky, raz za 2 roky po 40. roku života má nárok na mamografické vyšetrenie a po 20. roku života má nárok na sonografické vyšetrenie. Pre porovnanie v Čechách je to 60% a kvôli možno takéto smutnej štatistike zbytočne na Slovensku 300 žien podľahne tomuto ochoreniu, pretože je to pri skorom nájdení tohto ochorenia odvrátiteľné a dá sa to liečiť. A keď len jedna žena z vášho okolia vďaka tejto osvete príde na to vyšetrenie a nájde sa aj to ochorenie, to má zmysel, prečo to dneska robíme. A robíte to aj pre svoje zdravie, pretože ten pohyb je jedna z tých prevencií takisto, aby človek žil v zdravom štýle. A ja sa veľmi teším, že v Banskej Bystrici máme organizácie, ktoré aj združujú takéto pacientky a sú im na blízku, takže nám prislúbili dneska aj podporu organizácia Liga proti rakovine a takisto z Banskej Bystrici Združenie Viktorie. Takže ich chcem privítať, ak tu niekto z tohto združenia je. A veľmi som rada, že práve treba začať asi od seba, tak som rada, že tu vo Zvolene a v regióne Banská Bystrica začíname takéto povedomie v tých ľuďoch vytvárať a vidím na blízku. A preto sa teším aj pani primátorke, že aj pod záštitou mesta Zvolene sa toto podujatie koná. Pani riaditeľka, sa veľmi teším, že ste sa so Zuzkou dali dokopy a že ste začali organizovať toto podujatie. Prajem vám všetkým pekný deň a veľmi sa teším, že je vás tu veľa, lebo naozaj v mojom okolí som zažila veľa kolegyň a veľa známych, ktorí si prešli možno tou diagnostikou, ale zatiaľ všetkých s tým práve, asi to bolo diagnostikované skoro, takže všetky sa z toho úspešne dostali, takže má to zmysel. Tá prevencia a je dôležité, aby ak aj nás zájde niečo zlé, tak aby sme nepodľahli panike a aby sme venovali svojmu telu náležitú pozornosť a liečbe, tak aby sme sa z toho vystrávili, aby sme sa z toho poučili a aby sme si ešte oveľa viacej užívali život. Ja tu teraz hovorím úplne z vlastnej skúsenosti, takže viem, o čom rozprávam, hej? Aby ste si nemysleli, že to je tak len do vetra, lebo človek, keď
nájde ťažkú chvíľku, tak potom si oveľa viac váži život a práve preto dnešný deň bude určite úžasný. Hore začala brigáda, kde chlapi zasypávajú archeologické sondy, ktoré teraz počas leta skúmali archeológovia, takže sa tam stretnete aj s archeológom, budete mať prednášku, uvidíte možno aj našich chlapov, ktorí počas leta pracovali na pustom hrade pri archeologickom výskume, pomáhali. Takže mal by to byť taký pekný deň, kedy sa sklbí viacero aktivít vo zvolenie a ja sa veľmi teším a želám vám peknú cestu, pekný zážitok na pustom hrade. Určite tá hmla, ktorá je hore, tak sa rozplynie a budete mať nádherné výhľady na Nízke Tatry, na Polanu, na celé okolie. A niečo do toho srdiečka vám vojde, aby vám bolo lepšie na duši a na svete. Pekný deň. Ďakujem veľmi pekne dámam za krásne slová, naozaj slová, ktoré by mali padnúť na úrodnú pôdu u nás všetkých žien, ale netýka sa to len žien, pretože si myslím, že aj muži musia dbať o zdravie svojich žien. Fyzické aj psychické. A jednou z tých položiek, ktorá nám, že nám chýba, možno, že je aj to spoločné trávenie voľných chvíľ. A ak to bude pri užitočnej aktivite, pri športovaní, pri pohybe, o to lepšie. My ženy budeme za to len a len vďačné, keď sa mužom bude páčiť v našej spoločnosti stále. Nie len doma, pri stole. No. Ja by som vás chcela naozaj srdečne privítať, pozvať na ten pustý hrad. Minulý rok to bola nádherná akcia. Netrápte sa s tým, kto má kondičku väčšiu, menšiu. Ide každý svojim tempom, veď hore sa tak či tak stretneme. Niekto má paličky, niekto paličky nemá. Nevadí. Proste ideme a je to vždy ten zdravý pohyb. Nordic Walking, prečo spojený práve s touto diagnózou? Pretože jedným z benefitov práve toho Nordic Walkingu je aj veľa rýchlejšia rekonvalescencia po určitých operatívnych výkonoch súvisiacich s touto diagnózou. A práve preto vzniklo to prepojenie Nordic Walkingu a našich, alebo teda týchto zdravotníckych zariadení. No a prečo Zvolen? Tak lebo je to tu blízko a prečo pustý hrad? No tak to je asi jasné. A tí, ktorí tam nikdy neboli, tak zistia, keď tam výjdu hore, že prečo ten pustý hrad je u nás vo Zvolene taký žiadaný a toľko ľudí sem chodí kvôli práve tomuto hradisku. Ešte raz by som chcela privítať Elenku Kalisku, ktorá je tu pred nami na kolobežke. Chýbajú jej paličky. Poď. Oni Elenku poznajú len od pása hore. Keď sedí v tej svojej lodičke a vesluje, padluje, neviem presne, čo sa... Padluje, tam ju poznajú. No ale teraz, aha, pozrite sa, aká je krásna, vysoká. A ona sa normálne usmievá. Plne inak sa vie tváriť, ako keď bola sústredená na svoje olympijské medaile. Že, Eli? Tak teraz som v inej pozícii a musím priznať, že si to troška tak užívam a vidím svet aj z iného pohľadu ako z toho športového. Dobre, tak to sa mi páči. A Elenka pôsobí v Dukle, pokiaľ viem teraz, podpredsednička? Nie? Tak, nevadí. Tak budeš šéfka, neboj. Ale musí sa stade dostať Maťo preč najprv to, aby si mohla šéfovať, nie? To bude na dlho, čo? Ten má výdrž. No dobre, vítam pána prednostu, lebo on tu vtedy nebol. Mestského radu. A veď teba ani sa nedá nevidieť. Trošku trčí. Vítam náčelníka mestskej... Aha, teraz sa zjavil, aký je zamaskovaný pán náčelník mestskej polície, ktorý som spomínala, že nám sa postaral tu nejakú tú ochranku. Neviem, kto ju bude potrebovať, kričte, tak náčelník vybaví, zariadi. No a vidím, že tu máme aj dokumentačné jednotky, ktoré sa postarajú o to, aby ste boli zväčšení na večné časy.
na začiatok si dáme takú malú rozcvičku. Jaj, a počkajte, veď ja tu vítam ešte moje kolegynky, inštruktorky Nordic Walkingu, ktoré pôsobia takisto v našom regióne, Zvolen, Detva, Krupina, Sliač a tak ďalej. Krátka, teším sa, že sú tu a verím tomu, že aj ich klientela postupne bude prichádzať na tieto akcie a že budeme už potom organizovať ich spoločne ďalšie ročníky, celá tá Nordic Walking komunita v tomto regióne našom.